Vítam vás pri dnešnom videu, no a dnes urobíme, ako dopadne celý playoff podľa mňa. Keď chcete ďalšie takéto videá, dajte mi like, dajte mi follow, podporte ma, zdieľajte toto video. Dobre, zápas tu máme, že Nemecko, Paraguay. A ako už som ho dával aj minule a dávam to aj teraz, jasné, že pôjdu ďalej tí Nemci. Dobre viem, že Nemci pôjdu ďalej. Rozhodne, ďalšieho kolo tu máme tu, že Francúzov a hovorím, Francúzi tí proste pôjdu ďalej. Proste, toto bude ako keby taká, mne to teraz pripomenulo, ako keby tá ofenzíva mala medzi sebou ako tú reprízu Ligy majstrov, čo bola teraz ako keby pred mesiacom. Ale poviem vám to, že toto bude taký útokový zápas, ako keby, útočný, že veľmi ofenzívny. A hovorím, už som dával minulé Francúzov, tak dávam ich zase a hovorím, že Nemci sa s Francúzmi stretnú. A hovorím ti, to už hneď, že v 8 finále sa stretnú. Ale ideme ďalej. Južná Afrika alebo Kanada. No, rozhodne to je tak, že Južná Afrika bude postupujúcim a to z toho dôvodu, že tí hráči majú akože veľmi dobré mená. A rozhodne teraz ja očakávam to, že jeden hráč, ktorého som si ja veľmi obľúbil, a to je, že Shithole, tak ja hovorím, že predstav si, že bude remíza 1-1 že všetci budú sa, že dajme to do predĺženia. Obidvaja sú super, že posúdené sa na predĺženie a predstavte si, že Shithole to predĺženie zruší, praskne gól a Kanada pôjde servus dovidenia, takže som zvedavý, či sa to vôbec naozaj stane. Ďalej tu máme, že Holandsko-Maroko. Toto je pre viacerých ako keby neutrálno, bo nevie sa rozhodnúť medzi kým to bude. Ale ja rozhodne musím dať Holandsko, pretože už som tu Holandsko zaklikal aj pred majstrovstvami, takže tuto budem musieť bohužiaľ postúpiť Holandsko, ale hovorím, tento zápas typujem, že určite pôjde do penalt, pretože Maroko do 2022 to dobre vieme, ako dopadlo a ide na to. Nie a zase ide to, najhoršie, ktorom zase polke sa to páči nebude. No a poďme na to. Teraz tu máme také, že Portugalsko sklamalo výkonmi v skupinovej fáze a hovorím vám, že asi teraz si predstavte, tento zápas Portugalsko-Chorvátsko určite pôjde až do samotných penalt. Ale je v tom háčik, kto si pamätá háčik Japonsko-Chorvátsko 2022, dobre vie, čo sa stane. A hovorím ti, teraz si predstavte, že Ronaldo pôjde kopať penaltu a Livakovič mu pekne vyrazí a hovorím vám, stane sa to, že Chorváti zase niekoho vyrazia na tie penalty a hovorím, že teraz Chorváti tých Portugalcov vyradia proste, pretože Portugalsko teraz sa mi zdá, že podávalo slabší výkon, jedine kde ma potešili, bol zápas proti Uzbekistanu. Dobre, Španielsko, Rakúsko, tam sa nemáme o čom mať, jasne, že Španielsko pôjde ďalej. USA, Bosna. A teraz toto asi by som chcel, keby najradšie išlo asi do predĺženia, ale dobre vieme, že USA je silnejšia a tam som bola viackrát. Bosna, tá tam prešla, to som tiež rád, ale toto je ako keby teraz ako predstavte si, že je to tento zápas som hlavne chcel kvôli jednej pesničke, a to som chcel kvôli jednej pesničke to bolo, ale hovorím vám, USA ako hostiteľ, USA jasné, že pôjde ďalej, pretože niekto by chcel, aby postúpila Bosna, ale bohužiaľ tá Bosna by aj tak prehrala v tom predĺžení, lebo USA viackrát hrala majstrov sveta a má určite lepšie podmienky na to. Belgicko, Senegal. Z Belgicka, z tých som taktiež sklamaný, ty už tiež nepatrí medzi tých čiernych koňov, ale Senegal, ten určite bude mať útok napredovaný a určite, že Senegal pôjde ďalej, čiže dávame rozhodne Senegal. Ideme ďalej. Tuto musíme jasne, že Brazília určite Japoncov bude musieť veriť, pretože môže sa stať veľmi jeden skvelý zápas, o ktorom môžeme básniť asi už, akože ja už toto ja už počúvam asi pol roka to už asi počúvam.
Čiže Brazília, jasne, že Japonsko bude musieť vyradiť, pretože inak si čo vychádza. Nori, to je jasné, že dajú takto na šupe pobrežu sa rozkrájať ako ten banán na kúsky, ako keby si predstav, ako keby ideš nakrájať mrkvu do polievky a takto to dám nakrájaš. Dobre. Poďme na ďalší zápas. No tuto jasné, že tuto tiež asi zmena. Jasné, že Mexičania Ekvádor vyradia. Mexičania Ekvádor proste vyradia a jasné, že nevidím ani zmenu v tom, že by Kongo išlo na to, aby Kongo vyradilo Anglicko. No Kongo určite nevyradí Anglicko, pretože Anglicko proste išlo teraz dobre defenzívne a hovorím, že Anglicko si proti zase Kongu udrží to čisté konto, takže hovorím, dávam Anglicko. To dobre viete. No čo? Keby, počúvajte. Keby to budem musieť ísť úplne inou taktikou tuto, keďže by sa hrozí to, že by sa mohol stať z Kabe úplný čierny koník. Proste normálne, toto, keď si predstavíte, že Vozinha by vyrazil Messimu penaltu, a teraz si predstav, že toto, neviem, asi pre nikoho nie je reálne predstaviteľné to, že proste toto by išlo do predĺženia, že buď sa tam takto trápi tie Argentínčania, ale Messi, že ja vám to vyriadím, nepôjdeme do predĺženia. Takže rozhodne si budem radšej šetriť. Týmto spôsobom by som si to šetril. Šetril by som si to tým spôsobom, že radšej by som stále dával Argentínu až do finále, lebo Kapverdy môžu hoci čo vymyslieť. Môžu môžu aj ich vyradiť a to by bolo asi neviem čo. Dobre, asi tu teraz máme asi ten nudný zápas. A Austrália a Egypt. No, Salah, skoro u neho som akože nevidel nič. Poviem pravdu. Ale Austrália, tak toto je asi taký nudný zápas, ktorý by asi tiež išiel do predĺženia za mňa. Ale hovorím, Austrália má na to vyššiu úroveň, takže ja by som rozhodne dal, že Austrália by postúpila asi, že po penáltach. Alebo po predĺžení. Hovorím, tento zápas určite pôjde do predĺženia. Česko a Šírsko, nemáme sa o čom baviť, ale videl som to, že Švajčiari majú problém oni postúpia proste, že do play-offu a oni vždycky pohoria na prvom superovi, čo dostanú na majstrovstvách sveta. A ja hovorím, že teraz sa okonečne umrzia a povedia si, že víš čo, teraz majstrovstvá sveta postúpime aj v tom play-off. Takže dávam rozhodne, že Švajčiari teraz konečne už môžu postúpia. Poďme ďalej na to. Kolumbia, Ghana. Kolumbia, tá ma neoslovuje, ale hovorím Ghana. Tam odtiaľ poznám pár hráčov, poznám, niektorí aj v slovenskej lige hrávajú. A Ghana bude proste nadúpaná na to, takže hovorím, že z tejto postupí určite Ghana. Pokračujeme v tom, že máme to ďalej tuto a rozhodne teraz vám poviem, že tuto asi sa tiež nemáme zase o čom baviť, keďže Nemci by išli dobrým útokom ako keby, ale hovorím, na Francúzov oni ma nebudú a hovorím, že už mám, dobre viete, že dávam na víťaza Francúzsko, takže Francúzsko pôjde do toho štvrťfinále. Ideme ďalej. Tuto tiež by sme sa nemali asi o čom baviť, ja že už Holandsko má väčšiu kvalitu než Južná Afrika. A chcel by som tiež, aby tiež by som to, aby Shithole aj tam škoda, proste normálne, teda sa vám priznám, keby som ja bol, tak ja by som asi Shithola dal asi najlepšieho útočníka, pretože Shithole je taký teraz ako keby môj obľúbený hráč tej Južnej Afriky. Ale takže dobre, dávam teraz, že Holandsko dávam, lebo Holandsko som si pamätal, že som dával aj predtým. Dobre. Medzi Chorvátskom a Španielskom sa nemáme asi, bude to také, že tiež to asi pôjde do predĺženia, ale Chorvátov už keď som nevedel, že Livakovič pôjde, tak musíme to zase dať tak, že si pamätám, že do semifinále, že ja som dal Španielov až k semifinále. Takže rozhodne sa stane to, že túto Chorváti pohoria ako pohoreli v semifinále proti Argentíne 2022 v Katare.
Takže ja rozhodne dávam, že Španieli postupia. USA Senegal. No, tuto už USA určite to stratí, bude sa už asi nebudú mať na to energiu. A rozhodne sa stane to, že Senegal sa potiahne ďalej a Senegal pôjde, že Senegal prejde cez USA. Takže toto sa môže, to sa zvedavý, či vôbec ten Senegal cez tú USA prejde. Dobre. Brazília, Norsko, no toto sme sa už veľakrát o tom sa rozprávali a hovorím, že teraz si predstavte, Haaland strelí v závere ako keby hat-trick a pošle Brazíliu domov a tam Brazília, že zase neprehrali. No dobre, ale teraz si myslím, ja som si teraz, rozumiem, v mojej hlave sa prehralo v to, že Brazília proste horí na čiernych koníkoch. A hovorím ti, teraz rozhodne sa stane to, že zase Brazília pohorí na tom čiernom koníkovi, ako Pardo si pamätá, že Brazília podhláhla proti tým penáltam v Chorvátsku 2022. Proste Brazília je taký nesympatický klub už, lebo proste oni 5 krát, akože vyhrali 5 krát, ale proste je mi to úplne že nesympatický klub, takže ja hovorím, Nóri pôjdu ďalej. Mexiko, Anglicko. Tuto sme sa už bavili o tom, že tuto som dalo jasne, že dávam Anglicko opäť. Čiže jasne, že medzi Mexikom a Anglickom postupí Anglicko. Ideme ďalej. Argentína, Austrália. Musím dať Argentínu, pretože môže sa stať to, že Cape Verde to môže potiahnuť tým svojim nosom až úplne ďaleko. Hrozí to stále. Preto stále budem teraz len klikať Argentína, Argentína, Argentína. Teraz hovorím, teraz musím stále dávať len. Švajčiarsko, Ghana. No Švajčiarsko že už budú takí, že už by chceli ísť ďalej, ale hovorím, Ghana určite postupí a vyradí tých Švajčiarov, že toto pôjde do penál a proste dáme, že Ghana pôjde ďalej. Dobre, ideme na štvrťfinálové zápasy. Tu už dobre viete, klasicky ide Francúzsko, Holandsko, už tam bude bye-bye. Van Dijkovi sa úprimne Van Dijk sa asi v reprezentácii do finále nedostane nikdy. Takže ešte bude mať šancu na Eure. Dúfam, že mu vyjde. Poďme ďalej. Los Angeles Stadium, tu sa tiež asi nemáme o čom baviť, čo sa bude medzi Španielskou a Senegalom. Ja som, že Španielsko bude ďalej. Senegal už asi určite na nikú úroveň ma nebude. Hovorím, tuto bude ďalej Španielsko. Proste Senegal už Proste aj keby išli tým dobrým útokom, ale tam proste už to je také. No, tuto to vidím také, že proste kto sleduje sa z Premier League, tak vidí aj to, že Pickford hráva v Evertone a Haaland hráva v Manchester City. A ja hovorím, že tuto sa určite stane to, že toto pôjde do predĺženia. A hovorím ti, že teraz si predstavte, že Haaland celý v predĺžení a Angličanov pošle. A to poviem, že určite vidím to, že Haaland pošle Angličanov domov. Takže dávam, že Norsko. Určite typujem to, že Nóri tých Angličanov vyradia. A toto je zase tá istá rozprávka a dám preto tú Argentínu, lebo môže sa stať to, že Cape Verde sa dostanú možno, lebo keď sa pozrieš na to, tak vychádzajú im skoro ako keby jednoduchí súperi, určite ich takto nánože nakrájajú, ako dusené kocky v gulaši. A teraz sa pozrite tu. Už poznáš odpoveď, že už to asi robím po štvrtýkrát a už asi poznáte moju odpoveď, čo ja chcem. Ja si, že budú Francúzi. Lamine Yamal už asi tam proste bude taký, že možno by poťahal, že možno to skončí, že pôjdu do predĺženia a potom na penáltach pohoria Španieli. A asi klasicky bude stará rozprávka. Nóri už určite Argentínu možno nebudú mať, ale Nóri možno aj na Argentínu už priateľ, lebo veľa hráčov už tam možno bude slavnúť. Príde Messi, tak to našupe góly a hovorím, že toto už bude také, že proste už Nóri, tuto už dáme Argentínu, lebo hovorím vám, bude to repríza z finále 2022, ako to bolo v Katare. A už dobre viete, že nebude to obhajca Argentína, ale bude to teraz Francúzsko. Hovorím to už, že Francúzi proste vyhrajú tento celý šampionát. Hovoril som to už aj pred šampionátom a hovorím, takto dopadne celý playoff. Keď chceš ďalšie takéto videá, napríklad Euro alebo Ligu majstrov, daj like na toto video, daj follow
podpor ma, napíš, ako to vidíš ty a rozhodne aj zdieľaj. Zatiaľ čus.